Takže vítam vás. Som rád, že sa môžeme opäť stretnúť na webinári. Máme tentokrát s názvom Vplyv sociálnych sietí na vývin dieťaťa. Na úvod by som iba dal pár krátkých technických informácií. Podujatie vysielame naživo, je nahrávané. Budeme radi, ak si zapnete kamery, ale mikrofóny budete mať vypnuté. A predtým, než začneme, by som vás rád trochu oboznámil s kontextom celej tejto témy a vysvetlil, čo nás vlastne motivovalo k tomu, aby sme sa vôbec pustili k vytvoreniu takéhoto webináru. Keďže pravidelne organizujeme podujatia pre mládež aj pôsobiacu v online priestore, ako napríklad Junior Internet, zúčastňujú sa jej aj vlastne deti nižších ročníkov, tak musíme si klásť určité otázky. Na jednu stranu ich radi podporujeme v rozvíjaní týchto zručností, ale na druhej strane uvažujeme nad tým, že či ich tým nevystavujeme nejakým rizikám práve v tomto online priestore. Ide o to, že takéto deti v útlom veku by prakticky nemali byť na sociálnych sieťach, lebo formálne im to nie je dovolené. Keď si teda predstavíte napríklad 8-ročných youtuberov alebo deti, ktoré majú facebookové a instagramové účty s 10 000 odoberateľov a podobne. No napriek tomu tam sú a sú vystavené nejakým rizikám, ale akým? No najzrejmejšie je asi nebezpečný a nejaký škodlivý obsah, ale je toho možno aj viac, ako napríklad určité vzorce správania, ktoré sa učia počas vlastne tejto práce, ale možno sú aj nejaké rizika, ktoré si sami neuvedomujeme, a lebo je to technológie sú nové a ešte nevieme, aký to bude mať vlastne dopad na ďalšie generácie. Tento problém ale vnímame skôr ako etický, lebo formálne alebo po legálnej stránke to máme ošetrené, keďže na podujatiach máme aj súhlasy rodičov týchto nižších ročníkov. No napriek tomu by sme mali sa nad tým trošku zamyslieť a pokladáme za dôležité túto tému otvoriť. Chceli by sme teda zistiť, čo vieme o tom, aké majú sociálne siete vplyv na vývin detí. A teda, ako som povedal, ten content je zrejmý, ale možno sú aj nejaké iné, o ktorých nevieme. A čo môžeme spraviť my ako organizátori podujatí alebo vedúci krúžkov alebo aj rodičia preto, aby tieto deti, ktoré pôsobia na sociálnych sieťach, boli bezpečné a vlastne ich to skôr to napomáhalo k ich vývinu, než že by ich to nejako ohrozovalo. Preto by som rád privítal našich vlastných hostí, odborníkov, ktorí nám budú lepšie vedieť odpovedať na tieto otázky. A je to Andrea Cox z DGQ, takisto Daša Cyprichová, potom Norbert Vrabec z katedry mediálnej výchovy, Fakulty masmediálnej komunikácie na UCM v Trnave a Uboš Kukliš, predseda Európskej platformy regulačných orgánov a riaditeľ kancelárie Rady pre vysielanie a retransmisiu. V prvom rade teda vám ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Rád by som teda postupne sa dopracoval k tomu, že začneme nejakú diskusiu tým, že každý budete mať priestor na svoj úvodný príspevok a potom môžeme si teda vymieňať názory a debatovať a budeme radi, keď sa postupne zapoja aj ostatní pripojení naši návštevníci. Môžu tak spraviť tým, že sa buď prihlásia alebo napíšu svoje otázky do chatu, prípadne do komentárov na Facebooku, ak sledujú cez Facebook. A ešte by som teda povedal toľko, že keďže je deň detí, tak budem rád, keď táto diskusia je taký náš darček pre deti. Možno, že si ho nebudú môcť rozbaliť hneď, ale dúfajme, že možno v budúcnosti na ní bude mať taký pozitívnejší dopad. Takže asi predám slovo Andrej, prosím ťa, keby si nám niečo povedala, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Keď si spomenul teraz ten deň detí, mi tak prišlo na um, že náš darček bude ten, že hodinu a pol nebudú môcť rodičia deťom jesť čokolády, čo dostanú v nich na deň detí. Toto je jeden z takých našich darčekov. Ja mám len pár takých poznámok. Začala by som s tým, že čo je moja myšlienka,
A uvidíme, že či keď na konci sa si nejako navzájom dúfam, zodpovieme zo pár otázok, či tie myšlienky, či sa s nimi aj pracovníci s mládežou budú ďalej stotožňovať. Takže ja mám takéto dve myšlienky. Snažme sa vytvoriť si vzťah s deťmi predtým, ako nastane problém. Pripravme sa na horšie časy. A druhá myšlienka, správme si zo sociálnych sietí a technológií pomocníkov. Že toto sú dve moje myšlienky. A teraz poďme sa pozrieť na to, čo všetko treba brať do úvahy a či to je možné. Ja sa teraz pozerám na toto vyslovenie z pohľadu pracovníka s mládežou, človeka, ktorý pracuje treba v neformálnom vzdelávaní, alebo napríklad človeka, ktorý vychováva ďalších ľudí, aby pracovali s mládežou. Je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké, pretože všetky informácie, ktoré my máme, sú zo štúdií, ktoré majú rôznu metodológiu. Ja som si len tak pre zaujímavosť pozrela niekoľko štúdií aktuálne a aj ty, Lukáš, vieš, že sme sa rozprávali. Posledne vyšla napríklad taká longitudinálna štúdia v rozpätí 10 rokov sa pozerali na to, či sociálne siete zhoršujú psychické zdravie mladých ľudí. Tam boli vyslovene mladí ľudia od veku 9 až 26 rokov a tá vzorka bola, povieme, 430 tisíc. Čiže skutočne to nebolo na malom množstve a už by nám to mohlo niečo povedať. A tam boli také dve zaujímavé línie. Jedna línia bola v porovnaní s televízorom, tak ako sa kedysi hovorilo, hej, že televízor to bude skaza ľudstva. Ja tu spravím takú odbočku. Viete o tom, že Plato a myslím, že Sokrates boli veľkí odporcovia písania. Lebo že keď budeme písať, tak zabudneme myslieť a zabúdame. Takže akákoľvek nová technológia vždy prišla, vždy si našla svojich odporcov. Hej, a takto my momentálne možno, že vnímame sociálne siete a už aj tie také tie novšie a rôzne a rozšírenú realitu a proste rôzne tie iné formy, ktoré ešte teda ani možno nepoznáme ako nejaké ohrozenie, ale vždy to tak bolo. Áno, treba to tak proste zobrať, že takto sa vyvíja svet a ako Platóna a Sokrata si teda vážime, ale aj oni teda patrili medzi odporcov pokroku. No a čiže pozerali sa na to, že či televízor zhoršuje mentálne zdravie a druhá taká línia bola, že či sa zhoršuje mentálne zdravie v súvislosti so sociálnymi sieťami. A porovnali štyri dimenzie. Depresiu, suicidálnu ideáciu a správanie, teda tendencie k samovráždám, hej, emocionálne a behaviorálne problémy. A čo je zaujímavé, nepreukázal sa vzťah žiaden pri suicidálnych tendenciách ani problémy so správaním. Je pravda, že tie emočné problémy v súvislosti s používaním sociálnych sietí sú silnejšie než v minulosti, ale napríklad depresia je s tým prepojená menej ako napríklad, takisto to plne aj s televíziou. Ale čo tým chcem povedať? Za posledných 10 rokov sa už napríklad, vďaka Bohu, aj na Slovensku, ale aj inde, zlepšila diagnostika. Zlepšilo sa celkovo povedomie bežnej populácii o depresii. Máme lepšie diagnostické metódy. Áno? Že to, že my momentálne vidíme možno, že napríklad nárast nejakých emočných problémov, neznamená, že je to spôsobené sociálnymi sieťami. A naopak, my nevieme povedať, či ľudia, ktorí chodia na sociálne siete, majú emočné problémy. My sa adaptujeme. Hej? Nemení sa len množstvo a povaha digitálnych technológií,
ktoré sa bežne používa, ktoré bežne používame. Mení sa aj spoločenský kontext a s ním aj samotný človek. Čiže to, že my sa nejako meníme v čase, mení sa celý svet okolo nás, opäť lepšia diagnostika, či už aj v psychiatrii, alebo teda v tom fyzickom lekárstve. Znamená to, že začiatok štúdie v čase nula nám ukáže iné výsledky ako o 10 rokov. Že toto je napríklad len taká jedna štúdia. Čo je pre mňa s týmto tu všetkým, čo je pre mňa také veľmi dôležité, je transparentnosť. Viete, keď sa napríklad robia tieto štúdie, tak vždy musia vedci, výskumníci popísať presne metódy, ako sa dopracovali k týmto štúdiám. Ale my túto transparentnosť nevyžadujeme napríklad od sociálnych sietí, ktoré nastavujú svoje algoritmy zobrazovania obsahu, tak ako si to ty predtým spomínal. A to nie len zobrazovanie obsahu, ale napríklad zobrazovania reklám, lebo to je to, čo my sme v podstate na sociálnych sieťach. Hej? Že my sme tovar, sociálne siete chcú našu pozornosť, aby nám v podstate niečo nakoniec predávali. A tam ja mám veľký problém s tým, že algoritmus jasne definovaný. Hej? Konečná postupnosť presne definovaných inštrukcií na splnenie určité úlohy. Ak A, potom B, C alebo D. Oni sú jasne nastavené. A tak, ako kedysi sme napríklad nevedeli, z čoho sa vyrába kofola, tak jednoducho sme prijali také zákony, ktoré povedali tomuto výrobcovi, že nám musíš povedať, čo tam dávaš. A presne toto si myslím, že by sme mali spraviť aj so sociálnymi sieťami. Ja som veľmi rada, že je tu s nami Luboš Kukliš, ktorý vie viacej o tej regulácii ako ja a dúfam teda, že nám k tomu niečo povie. Ale tá transparentnosť sociálnych sietí, to je niečo, čo je pre nás kľúčové. Keď ja teraz prejdem trošku k rodičom. Viete, keď máte dieťa a ide na prespávačku k niekomu, tak zavoláte tomu rodičovi toho druhého dieťaťa a dohodnete sa na nejakých základných pravidlách. Ako nezbalíte len kufor tomu dieťaťu a nepošlete ho do vedľajšieho domu. Poznáte tú rodinu. Ale toto my nerobíme, my nevieme, aká rodina je tam na sociálnej sieti, pretože je to obrovské. A s tým sa spája, s tým sa podľa mňa spája to, čo je asi úloha nás, ktorí pracujeme s mládežou, zvyšovať ich uvedomelosť a vedomosti. Pretože keď pracujete s deťmi a porozprávate sa s nimi o tom, ako čo robia na sociálnych sieťach a s akými problémami sa stretávajú a aké veci si potrebujú, ešte doučiť alebo čo nevedia, tak vám povedia, ja nemám problém, ja všetko viem, ja nemám, žiadne rizika tam nie sú. Pričom vieme, že tie rizika od ukradnutej identity, nevhodný obsah, ochrana alebo teda súkromia alebo neexistujúca ochrana súkromia, možnosť nevyžiadaného kontaktu, možnosť kyberšikanovania, tých rizik, ktoré sú spojené s používaním sociálnych sietí alebo digitálnych technológií, je veľa. Deti si ich neuvedomujú a ja si myslím, že toto my tu práve potrebujeme ako keby podporiť medzi nami, medzi pracovníkmi s mládežou, aby sme sa začali otvorene rozprávať s deťmi, ale na to potrebujeme hovoriť ich jazykom. Ale sa vrátim teda tej prvej myšlienke. Snažím si vytvoriť dobré vzťahy s deťmi vtedy, keď je dobre. Lebo keď sa dostanú do nejakého problému, treba či už s kyberšikanovaním, alebo dostanú nevhodný, nevyžiadaný obsah, ako takmer, tie čísla sú rôzne, každá štúdia hovorí inakšie, ale v podstate takmer každé dieťa do veku, neviem, 14 rokov sa stretne s nejakým nevhodným, explicitným obsahom. A my si potrebujeme vytvoriť ten vzťah a
A nemusí to byť len rodič, to môže byť ktorýkoľvek pracovník na škole alebo v krúžku. My si ho potrebujeme vytvoriť vtedy, keď je dobre. Aby to dieťa za nami kedykoľvek mohlo prísť aj v tom krúžku a povedať, nuž, stala sa mi taká vec, že mi niekto takéto niečo poslal. A nehodnoťme, ale pomôžme to tomu dieťaťu vyriešiť. My robíme školenia aj webináre, teda online pre deti. Tá cieľová skupina je zhruba od 9, najviac, tak najčastejšie do 15 rokov. A nám deti vo veku 11-12 rokov už hovoria, ja už mám súkromný účet, lebo sa naučili, že keď mali verejný, otvorený, dostávali nevhodný obsah, nevyžiadané kontakty a mali zlú skúsenosť. A preto, možno taká moja myšlienka, my skutočne potrebujeme posunúť vzdelávanie a to, aby deti vedeli aj nielen akože technicky nastaviť, ale aj vyhodnotiť vhodnosť obsahu čo do najnižšieho veku. Čiže skutočne možno, že ten tretí ročník základnej školy mi z toho vychádza, že by bolo už vhodné. A s tým prechádzam pomaly do mojej také tej poslednej myšlienky, a to je rodičovská mediácia versus reštriktívny prístup. Každý sme taký rodič alebo vzdelávač, aký sme vo vnútri. Hej. Ono síce tej vedy o tom, ako učiť, hovorí, že vy sa musíte stať hercom a tak predávať na to dieťaťu. Ale keď to raz vo vás nie je, tak ako, asi ja Oscara asi nikdy nedostanem. Hej. Ja budem vždy len taká prirodzená, ako som aj v skutočnom živote. A čiže keď je niekto viac úzkostný v živote, bude taký aj rodič alebo vzdelávač. Keď niekto nemá rád technológie, tak ich nebude využívať ani vo vzdelávaní. Je to úplne prirodzené, hej, nebudeme meniť človeka. Na druhej strane, pokiaľ my si uvedomíme, že my sme tí zodpovední dospelí, ktorí máme sprevádzať dieťa jeho výchovou a vzdelávaním, tak chceme spoznať ten jeho nástroj a budeme ho vzdelávať, nebudeme ho obmedzovať. Pandémia nám krásne odhalila, aký bol nezmyselný prístup, ale opäť psychológovia povedia, to záleží. A to myslím si, že to záleží je veľmi taká magická formulka. Aký nezmyselný prístup je ohľadne obmedzovania času na internete. Lebo ja môžem mať 5 minút, úplne katastrofálny, keď sa dieťa dostane v rámci 5 minút na nejaký nevhodný explicitný obsah, ale ja môžem mať hodinu kvalitne strávenú nejakou hrou, edukatívnou hrou, alebo spoločnou prácou, alebo napríklad sledovaním takéhoto webinára online. Hej. Čiže veľmi záleží od toho, čo robí to dieťa online, a či ho zodpovedný dospelý tým sprevádza, či o tom vie. Samozrejme, že úplne iné potreby má nejaké dieťa s poruchou učenia. A úplne iné potreby má dieťa, ktoré je vysoký, je v ostatnom živote je nejaký introvert, ale má nejakú svoju obľúbenú hru online. A tam sa proste dokáže uvoľniť. Ale to nechám tento priestor Dáši Ciprichovej, psychologičke, ja nepôjdem teda do tohto pola. Hej. V každom prípade myslím si, že my ako aj pracovníci s mládežou, našou povinnosťou je deti sprevádzať a nie obmedzovať ich. A na druhej strane podporiť ich v používaní digitálnych technológií rozumne. Ešte predtým, než sme mi začali vysielať, tak ja som povedala takú myšlienku, kde sa hnevám tak sama na seba, na nás rodičov. Keď sa dieťa narodí a proste po nejakom čase, ešte v tom predškolskom veku,
Všetky naše slovenské deti poznajú Maša a Medveď a Tom a Jerry a Teletubbies a No počkaj zajac, hej. Proste, že my tým deťom ukazujeme rôzne rozprávky na YouTube cez tablet alebo počítač. A potom prídu do školy, majú 6-7 rokov a už im berieme ten počítač a ten tablet. Už nechceme, to už nie, to už dávam pozor. Že my z nich vyrábame úplne cieľene, lebo potrebujeme uvariť, hej, potrebujeme niečo dopísať do práce, potrebujeme povysávať. A tak vtedy proste si pomôžeme týmito technológiami, ale potom zrazu im povieme, nie, nie, nie. To ako, bude to určite, to bude inakšie. Ja ti poviem, ako to bude. Hej? Že nie sme dôslední v tom, ako pristupujeme k používaniu technológií. A viete, no, my začali o tých algoritmoch a ja som si tak uvedomila, že práve pri pozeraní rozprávok na YouTube tam nám možno vzniká niekedy, alebo teda na iných platformách, tak si to povedzme, možno ten problém, že myslím, že Pew Research Center v roku 2018 spravili takú štúdiu, kde zistili, že keď proste pustili deťom video v dĺžke 9 minút, ďalšie video už bolo 12 minút, ďalšie video 14 minút a podobne. Že v podstate ten algoritmus sociálnych sietí alebo tej platformy bol nastavený tak, aby udržiaval náš čas, a to dieťa, na tej platforme oveľa dlhšie, ako by sme chceli byť. Ale to sa dá ľahko nastaviť. Proste vy si zvolíte, buď zrušíte autoplay, alebo zvolíte, akú dĺžku videa chcete, ale to musíme my chcieť robiť vedome. Takže spravme si, vytvorme si dobrý vzťah s deťmi predtým, ako nastane problém, pripravme sa na horšie časy a spravme si zo sociálnych sietí a digitálnych technológií kamaráta. U mňa stále platí. Ďakujem. Ďakujeme. Určite sa vrátime k niektorým z týchto myšlienok, ktoré si povedala, a ja by som poprosil Dašu, či by mohla nadviazať svojim príspevkom. Tak sa páči. Hej, ja sa budem snažiť nadviazať na Adrejku, lebo tam mi vyskakovalo v priebehu jej vlastne toho hovoru veľmi veľa vecí. Ja teda začnem takým svojim spôsobom. Virtuálny svet sa stal vlastne súčasťou v podstate našich rodín, hej, čiže vlastne tento priestor my už dnes nevieme nejako vylúčiť z našich životov. A tak ako všetko, keď si to zoberieme si to ako entitu, ktorá sa stala, povedzme, súčasťou nejakého systému, ako nášho rodinného, tak školského, tak samozrejme tento priestor môže byť ako prospešný, tak aj neprospešný a veľmi závisí od toho, ako to my uchopíme do rúha a akým spôsobom sa k nemu postavíme. Ja beriem tento priestor ako veľmi prospešný. To je moje videnie sveta. Ja si vyberám veci, ktoré mne vyhovujú, pretože tento priestor ponúka veľa kvalitných vecí, aj veľa možností. Čo sa nám ukázalo hlavne teraz posledný rok, ktorý sme vlastne strávili doma. A vďaka tomuto priestoru sme mohli naďalej udržovať aj keď virtuálne kontakty, ale v konečnom dôsledku trochu som sa na začiatku aj ja tomu bránila. Nakoniec mi z toho vystalo, že boli to kvalitné kontakty a dokonca aj online sedenia s deckami som mala a vedeli sme si tam vytvoriť priestor, ako by sme boli vedľa seba. Čiže tento priestor nám naozaj ponúkol možnosť. Samozrejme, nemalo by to byť ako vízia budúcnosti, pretože fyzický kontakt a naše fyzické stretnutia, hej, že sme fyzické bytosti, tak sú základom, hej, nášho života. Tak za mňa virtuálny priestor môže byť veľmi prospešný. Áno, my dospelí máme nad tým kontrolu. Ako dospelí rodičia v rodine, tak vy, ktorí sa tomu venujete, ktorí ste na to odborníci, kde ja proste pracujem s človekom, s jeho psychikou, s jeho štruktúrou, hlavne teda štruktúrou psychiky, a viem, že môže tento priestor, istých ohľadoch áno, byť škodlivý, ale hovorím v istých. A kedy sa to deje? Je, kedy
A to není len o tomto priestore. Takisto môže byť škodlivá partia. Hej? Čiže ja to porovnávam ako entitu. Tie decká, keď nie sú dostatočné, keď nemajú dostatočnú podporu z rodiny, alebo sa vyvíjajú nejakým spôsobom mierne patologicky, toto slovo moc nemám rada, ale proste nastávajú tam nejaké poruchy vo vývine, tak oni tak či tak hľadajú ten priestor, či vonku, či ten virtuálny, ktorý im vlastne škodí. A áno, mala som aj v svojej praxi, ale minimum prípadov, ale tam už bola vývinová poruka alebo poruka osobnosti, kedy siahli v sociálnych sieťach po niečom, čo sú tam nejaké vytvorené skupiny, našli si to. Áno, toto riziko tam je. Ja nemám prebádané, aké je veľké, ale percentuálne, keby ja som mala odhadnúť, tak si myslím, že tento priestor je skôr prínosný, ako by takto devastujúci. Lebo tie decká si to proste nájdu za každých okolností. Tam treba pracovať s niečím iným a nie so škodlivosťou internetu, ale s tou podporou toho dieťaťa, hej, alebo možno celej rodiny a rodičov. Tento priestor možno otvára aj také nové paradigmy aj pre psychológiu, aj pre psychiatriu, že čo nám vlastne prináša. Tie rizika dnes ešte nie sú úplne zmapované, ako povedala aj Andrejka. V každom prípade ja si myslím, že keď my si svoj mindset nastavíme na to, že je to prínosné, hej, tak v podstate ponúkame také obsahy, ktoré sú prínosné pre tých ľudí a ktoré lákajú. Samozrejme, médiá vedia veľa ovplyvniť, vedia veľa ovplyvniť pozitívne aj negatívne a na toto by som sa pozerala, na tú obsahovú stránku tých vecí ponúkaných. A možno hľadala aj priestor, teda to hovorím smerom k vám, na možnosti, aby tie decká vedeli nachádzať tie kvalitné veci, hej? Aby to bolo vlastne, aby to tam našli nejakým spôsobom ľahko, hej, aby to proste tie prvé veci nech vedia nájsť ľahko, pretože oni hľadajú ako všade a za všetkým nejakú emóciu. Hej. Oni v podstate idú za nejakou emóciou, ktorá im buď chýba, alebo ktorá ich oslovuje. A v prípade, ak sa tam ten čas na tom internete, tiež si nemyslím, že to teraz treba kontrolovať, limitovať. Keď je dobre strávený, tak je to OK, keď nie je iná možnosť, ako sa to ukázalo teraz. Hej. Ale ak tam už vzniká závislosť, tak tam je tiež nejaká emócia, za ktorou sa ide, ktorá nie je zvládnutá. A to je už naozaj práca s tým človekom a dohľadanie toho do hĺbky. Hej. V podstate sa mi to nedá tak zjednodušiť, keď mi dáte otázky, ja odpoviem, ale takto, tak zoširoka. Čiže pre mňa je to ako nový priestor, ktorý nám otvára nové možnosti pozorovania, ale nové možnosti aj vývinu. My dnes nemôžeme povedať, aký to má vývin na mozok. Hej. V rámci psychiky zatiaľ vieme, že keď emócia ovplyvňuje, tak budeme ponúkať taký obsah, aby to podporovalo ten vývin. Hej. Takisto môžu byť tie emócie negatívne, hej, keď je tam príliš ponúkaný strach alebo niečo, tak takisto sa nám všetko nám zanecháva zase otlačky do toho nevedomia. Aj s týmto musíme pracovať a treba vedieť, že v podstate tie decká aj podprahovo nasahávajú, hej, o tom sú reklamy, o tom to vieme všetci, hej. To znamená, že vy keď chcete ten priestor skvalitniť, tak ponúkať čo najviac kvalitných vecí a pracovať práve s tým, že to, čo ponúkam, nesie nejakú emóciu, tým nesiem nejaký odkaz. To znamená, že ovplyvňujem krásne nastavenie toho človeka, vytváram v ňom nejakú emóciu a utváram jeho obraz o svete. A on si vlastne následne to, čo mu ponúknete, z toho môže zobrať. A keď dostane tú emóciu pozitívnu, pokiaľ je to dobre štrukturovaná osobnosť, vždy si bude vyberať to dobré a nie to zlé, hej, ako prirodzene. Prirodzené hovorím, ak tam nie je nejaká patológia, samozrejme, ale ja robím so zdravým priestorom, aj sa obraciam na zdravých ľudí a na celú populáciu, kde nosné percento chceme, aby sme boli zdraví. Hej? A toto zdravie ideme podporovať, ako mentálne, tak emočné, lebo to veľmi úzko súvisí. Aký to má vplyv na vývin mozgu, čo sa týka napríklad vplyvu toho elektromagnetického žiarenia a zraku, do tohto sa nejdem púšťať, určite to má nejaký vplyv, ale to by bolo treba osloviť iných odborníkov. Ak bude požiadavka, ja si to sama zistím, lebo v tejto chvíli ma to tiež zaujíma, že vlastne
čo tam môže vznikať aj takto, hej, že či tam niečo, keď sa podá malému dieťaťu a stále pozerá do tej obrazovky, tam nie je len závislosť toho, že pozerá niečo, ale ešte tam bežia aj iné tie veci, hej, tie biologicko-chemické. A zároveň počítaču veľmi treba z malých detí je veľakrát pohodlnosťou rodičov, hej. Proste boli sme tak zahltení pod stresom, pod tlakom, každý nejak nastavený na výkon, že dieťa, keď sme chceli, aby bolo pokojné, tak sa mu strčil počítač. Bola to tendencia rodičov posledné roky a potom presne, ako Andrejka povedala, v 7 rokov mu ho zrazu chcelo zakázať, lebo už sa má teraz učiť, už má počúvať, už má mať disciplínu. Ale my tú disciplínu vytvárame od malička, hej? Čiže o čo ide? Nejde ani tak o výchovu detí, ako o výchovu tých dospelých a rodičov, akým spôsobom k tomu budeme pristupovať. A vlastne je to aj taký ponor dovnútra samého seba, pracovať so sebou, čo je naozaj moja hodnota a vlastne aj akú hodnotu odovzdávam deťom. Detská sa učia ako komunikáciou, tak tým, že ja sa viem na to dieťa vyladiť a ponúknem mu, čo asi potrebuje, keď som jeho rodič. Funguje tam intuícia. Ak som vedomý rodič, tak pracujem s tým dieťaťom odmala týmto spôsobom. Samozrejme, je veľa faktorov, ktoré aj nám vstupujú do životov. Nie je to vždy jednoduché, ale predsa nám záleží na tom, na tých našich deťoch nám záleží najviac. A pri tejto príležitosti ja som chcela začať vlastne tak, teraz úplne preskočím, že chcem vlastne tým deckám dneska popriať krásny deň, nech si ho užijú, nech si užívajú to svoje detstvo naplno a vlastne aj nám, lebo aj v nás ešte žijú tie malé deti, neustále, kým sa nestaneme veľký dospelý, tak si všetci poprajme tento deň, krásny deň, hej. Tak by som to... A ešte som chcela povedať, že ja si myslím, niekde som čítala, že mentálne žijeme ešte na savane. S týmto názorom nesúhlasím. Bol to názor jedného psychiatra a teraz akože je fajn, ale ja si to nemyslím. Ja si myslím, že náš vývin napreduje veľmi rýchlo a evolučne sme jedni z najvyspelejších bytostí. Aj na nás, ako to uchopíme, čo si budeme vyberať, je to fakt na nás. Tak by som to ja možno teraz ukončila. Čokoľvek povedala som, hej, virtuálny svet je našou súčasťou, rodina je základ, čiže vychádza to z rodiny. Tým spôsobom, ako rodičia budú pristupovať k tomu, akým spôsobom budú ukazovať dieťaťu prospešnosť internetu a nevyužívať ho na to, že mne sa nechce byť s tým dieťaťom, čiže nastavovať mu takú psychohygienu. Verím tomu, že aj liberálni rodičia vedia, že dieťa potrebuje hranice, hej? Že nie je to o tom, že nechám mu jeho priestor a slobodu. Ono vždy potrebuje istým spôsobom kontrolu. A keď si to zoberieme, tak je to naše dieťa a my sme za to dieťa do istého veku zodpovední, hej? A ponúkame mu to. Tá kontrola je na mieste. Nie je to branie slobody. To treba vyľaďovať vo vnútri seba. Hej? Ja nehovorím o diktátorských autoritatívnych rodičoch, ale vlastne o naozaj takej zdravej kontrole. To všetko treba vyvažovať. Rovnováha, hľadanie rovnováhy je vlastne taká vnútorná cesta. Čiže sociálna sieť môže byť našim veľkým pomocníkom, dokonca môže byť aj veľkým učiteľom. Môžeme tam získať vlastne informácie. Dnes aj ja tak získavam informácie veľmi ľahko a veľmi rýchlo a veľmi kvalitné. Hej? Takže v podstate už potom ten algoritmus toho mi aj hľadá tie kvalitné informácie, tých ľudí mi posúva, takže myslím toho Facebooku, alebo čo to tam máte, tých sietí. Čiže na základe toho mne hlúposti sa veľmi málo kedy objavia v tom mojom, napríklad v tom YouTube kanále, alebo tak veľmi závisí, kadiaľ to smerujem. Čiže toto sa dá podľa mňa odsledovať. Rodičia si vedia veľmi ľahko odsledovať, po čom ich dieťa siaha. Aspoň ja si to teda myslím, predpokladám. Vplyv na vývin mozgu. OK, určite to má, ako som povedala, ten mentálny tým spôsobom, že aké emócie sa ponúkajú, hej, čiže to je v tomto ohľade. Potom sa tam môžu mnohé veľmi kvalitné veci ponúkať, ale biologický dopad neviem a ja si myslím, že v tejto chvíli to ešte nevedia asi posúdiť ani kompetentní, lebo je to celé vo vývine, hej, že proste tak.
tak to by som to uzavrala. Mne sa pýtajte. Ďaká. Ja by som nadviazal takým príkladom z praxe, ktorý máme zase my. Možno to trošku aj ten kontext upresní. Na tej poslednej súťaži, keď som v rámci teda diskusie v komisii sa pýtal našich súťažiacich z tých nižších ročníkov, ktorí majú ako celkom slušne vybudované tie svoje účty s množstvom fanúšikov. Pýtal som sa ich, že aké zručnosti získali počas práce na svojich projektoch. A ich odpovede neboli veľmi uspokojivé. Teraz nechcem tým akože kritizovať tých žiakov, ale iba tým chcem povedať to, že oni možno úplne nevedia, že čo vlastne robia. Možno, že úplne nevedia aj, čo je normálne a nenormálne, lebo keď nájdu nejaký škodlivý obsah, tak ťažko aj v niektorých prípadoch si uvedomia, že toto už nie je v poriadku a že by sa na niekoho obrátili. Keď si predstavíme takéto dieťa, ktoré má obrovský počet fanúšikov a teraz vlastne robí nejaké veci, skúša sa hľadať a tí fanúšikovia reagujú a on sa učí podľa tých reakcií si prispôsobuje vlastne svoje správanie tak, aby vlastne napredoval teda v tom získavaní ďalších fanúšikov a bez toho, aby si to uvedomoval, že získa tento skill, je to taký, tak povedec, vytvára si profil takého profesionálneho populistu, až tak by sa to dalo možno v niektorých situáciách nazvať. A vlastne je vychovaný tými dopaminovými hitmi z tých lajkov a podobne. Tak toto je tiež taká otázka, že vlastne kam to smeruje, či to zvládne aj taký obrovský nápor, lebo to je nepredstaviteľné mať také obrovské publikum, keď to porovnáme s minulosťou a ešte keď to porovnáme aj treba s dospelými, veď aj naši poprední politici v podstate nezvládajú nápor na nejakých sociálnych sieťach, čo už naše deti. Takže je fajn si povedať, že čo by bolo ideálne, ale ako to dosiahnuť, tak to je ďalšia otázka, lebo zdá sa, že aj v minulosti boli dva také základné prístupy. Jeden prístup je kontrolovať, regulovať, zakazovať, aby sme ochránili. Druhý prístup je dať voľnosť, aby sa konfrontovala mládež aj s tým, čo môže byť pokladané za škodlivé a vytvorili si voči tomu nejakú odolnosť. Oba prístupy majú svoje výhody a nevýhody a ja teraz by som sa chcel zamyslieť nad tým, že či stále sa pohybujeme v týchto dvoch osiach a hľadáme nejakú cestu, alebo je úplne nejaká iná stratégia a keď už teda sme načali aj možno také tie regulácie, tak by som sa spýtal pána Kupliša, čo si o tom myslí, alebo možno aj či sú nejaké ďalšie témy, ktoré pokladá za dôležité, ale sme ich vôbec nespomenuli. Ďakujem pekne za slovo, ďakujem pekne za pozvanie. To je veľmi zaujímavá diskusia a samozrejme ja sa skúsim na to pozrieť z toho právneho regulačného pohľadu a reflektovať to, čo bolo povedané a uvidíme samozrejme, opäť sa môžeme dostať niekam a potom rád odpoviem aj na otázky. Podľa mňa dôležité je povedať to, že každá regulácia by mala byť založená na nejakých pevných dôkazoch, na nejakej evidence-based. Všetci by to mali radi samozrejme, ale to je treba povedať, že tak ako už naznačila Andrea, tie výskumy, ktoré máme pri ochrane maloletých, sú, akože tie závery sú naozaj často protichodné. Mám veľa autorov, povedne akože vysokoprofilových publikácií, ktorí veľmi vystriehajú pred deťmi v digitálnom prostredí. A naopak máme iných expertov, ktorí hovoria, že na druhú stranu prevažujú za pozitíva, že musíme chrániť samozrejme tie informačné práva detí. Do toho prostredia ich musíme vpúšťať. A väčšinou sú to ľudia, ktorí naozaj majú veľkú kredibilitu, čiže je veľmi ťažké sa rozhodnúť vlastne, že ktorou cestou ísť. Preto podľa mňa treba pristúpiť k tomu takým tým spôsobom, že bavíme sa o deťoch, musíme dbať na to, že OK, nejaké rizika tu zrejme sú, nevieme, aké veľké a preto by sme mali k týmto veciam postupovať opatrne. Ale úplný základ je, Andrea to už spomenula, a to je tá transparentnosť. Jednoducho musíme vedieť, čo sa v tom digitálnom prostredí deje. A to je vec, ktorú akože ja ako regulátor samozrejme presadzujem a hlavne teda začína sa presadzovať už aj v tom regulačnom prostredí. Čiže napríklad teraz máme nové pravidlá, ktoré budú zavedené pre YouTube a teda také, volá sa to, že video sharing platform, platformy na zdieľanie videí.
To je vlastne smernica o audiovizuálnych mediálnych službách, ktorá zavádza pravidla vlastne pre tieto typ platformiem, kde jednoducho už mali byť známe tie pravidlá, mali by tam existovať možnosti, ako vlastne zistiť, akým spôsobom sa ten obsah šíri. Teraz momentálne v Európskom parlamente sa preberá tzv. Digital Services Act, nariadenie pre digitálne služby, ktoré má zaviesť túto takúto transparentnosť vlastne pre všetok obsah, keby už nielen pre tie videá, ale pre všetok obsah na sociálnych sieťach, to je akože ďalšia veľmi podstatná iniciatíva. Samozrejme, je to legislatívny návrh, čiže momentálne dochádza k tomu veľkému politickému boju, že čo sa vlastne presadí. Napríklad jedna pasáž momentálne článok 26 hovorí o tom, že jednoducho tie veľké platformy musia prevádzkovať vlastný tzv. Risk assessment, zhodnotenie rizík, ktoré vlastne hrozia, keby. A medzi inými sú to aj rizika voči maloletým. Na druhú stranu máme pomerne silnú časť, aj teda v Európskom parlamente to je počuť ľudí, ktorí hovoria, že už len také donucovanie vlastne platform k tomu, aby sa zhodnocovali vlastné rizika, už je istým spôsobom ohrozenie slobody prejavu napríklad. A akože veľmi sa tomu bránia. Z môjho pohľadu je takéto niečo len podstatné. Jednoducho problém, ktorý máme na sociálnych sieťach, a teraz netýka sa to len maloletých, to je všeobecne ten problém, ale teraz povedzme to v kontexte tých maloletých, je, že tie rizika existujú, ale my jednoducho nevieme, aké veľké. Teraz nehovorím o tom psychologickom dopade, lebo samozrejme to je ešte zložitejšie. Ale skôr to, že aký obsah sa dostáva akým užívateľom, ako prebieha tá interakcia. Napríklad často sa hovorí o takým tom akože užívateľskom zážitku, ako keby. Že čo sa vlastne stane, keď ten človek príde k tomu počítaču, pustí si tú sociálnu sieť, ako prebieha jednotlivé interakcie, ja neviem, narazí na nejakú dezinformáciu, klikne na ňu, čo sa potom ďalej stane. Tieto dáta, keby nikto nezbieral. My predpokladáme, že sociálne siete, tí prevádzkovateľe ich majú, ale nikto iný ich nevidí. Čiže preto to je dôležité, to je systémový problém. A čo vlastne nám sociálne siete momentálne ako Facebook, dajme tomu, ponúkajú, je ten oversight board, dajme tomu, keď hovoria o tom, že poďme sa rozprávať o tom, že keď dáme dole obsah nejakému konkrétnemu užívateľovi, alebo naopak rozhodneme, že ho tam necháme, poďme sa rozprávať o tom, či sme rozhodli správne. OK, ale my hovoríme o miliónoch postov denne. A tu hovoríme o jednom konkrétnom poste. To nie je problém, to nie je spôsob, ako riešiť tento problém. Čiže my potrebujeme vedieť systémov, ako to systémov vyzerá. A toto je dôležité v rámci toho nariadenia o digitálnych službách, že tam je tá možnosť, že môžeme sa prvýkrát vlastne dostať k informáciám o tom, ako systémov vlastne tieto platformy fungujú. Čiže tá transparentnosť je úplne prvá vlastne, odkiaľ sa musíme určite odraziť. Čo sa týka toho, samozrejme súvisí aj s algoritmami. Ja som si všimol, že bola otázka vlastne, ktorá sa smerovala k Andreji, ale ja rád tiež sa k tomu vyjadrím, je, že vlastne, či mali byť otvorené algoritmy, to je samozrejme veľká otázka. My hlavne potrebujeme vedieť, ako fungujú. Je veľa výskumníkov, ktorí napríklad pri našich debatách hovoria o tom, že poďte sa, ja nepotrebujem vedieť, ako tá platforma proste presne napísal ten algoritmus. Mne stačí vedieť, aké dáta idú dnu a aké dáta potom idú von, aký ten vstup a aký ten výstup. A ja potom ako, to je to, čo by ten regulátor teoreticky alebo niekto, kto monitoruje tieto veci, mal vedieť. A samozrejme, potom už povie platforme, OK, prepíšte to tak, lebo dajme tomu tu nejaký, ponúka to nejaký škodlivý obsah, čo bol napríklad pri YouTube pomerne bežná vec. Tam vyslovene vieme, že jednoducho ten obsah bol nastavený tak, že pokiaľ ste sa vydali nejakým smerom, tak vás to jednoducho radikalizovalo. Jedna americká výskumníčka tureckého pôvodu z NMT Fact hovorila, že pre YouTube nie ste nikdy dosť radikálny. Jednoducho pozrite si jedno video a on v tomto smere vlastne vás akože posunie ďalej. Toto sa už zlepšilo. Máme výskumy zase, ktoré hovoria o tom, že jednoducho tieto algoritmy už sa trošku zlepšili, ale opäť. My sa môžeme iba spoliehať na YouTube, že s tým niečo spraví, ale nikto nemôže naozaj vedieť, čo tak naozaj bolo. Čiže teraz by sme naozaj potrebovali legislatívu, ktorá nejakým spôsobom zabezpečí to, aby výskumníci, regulátori mohli mať istotu v tom, že tieto veci sú pod kontrolou ako keby. A samozrejme, toto je len prvý krok. Pokiaľ zistíme, že je treba proste urobiť nejaké zákonné opatrenia, OK, to bude ďalšia debata. Ale najprv budeme zistiť, ako to funguje. A teraz napríklad sa veľa hovorí pri tých algoritmoch aj o tom, že možno by bolo možné akože neotvoriť algoritmy samotné. Neviem, ako to presne myslel teda ten divák, ktorý tam položil tú otázku. Ale teraz sa napríklad často hovorí o tom, že by malo byť otvorené pôsobenie tých algoritmov tak, aby jednoducho ste si mohli vybrať, že či chcete algoritmus ten, ktorý vám dáva YouTube, alebo budú existovať firmy, ktoré môžu nastavať algoritmy iným spôsobom. A vy si vyberte taký, ktorý by vám ponúkal obsah akože podľa vašich preferencií, dajme tomu. A ten, ktorý vám bude najviac vyhovať. Jednoducho, že by to mohol byť ten algoritmus tzv. Externý. V Amerike tomu teraz je taká populárna idea, middleware tomu hovoria. Je to zaujímavý nápad samozrejme. V Amerike je to trošku komplikované tým, že oni majú ten prvý dodatok americkej ústavy.
Oni majú tzv. Section 230, sekcia 230 Communication Decency Act, ktoré vlastne chráni platformy úplne maximálnym spôsobom pred akýmkoľvek, akúkoľvek zodpovednosťou za obsah tretích, za obsah, ktorý uploadujú tretie osoby. A z tohto pohľadu oni sa naozaj akože hľadajú spôsoby, napríklad middleware je pre nich ako jedna z takých výrazne podstatných nápadov, ako to riešiť. Ja si myslím, že my v Európe máme trošku viac možností, môžeme sa na to pozrieť holisticky. Ešte by som spomenul vlastne, čo ďalej robiť sa. Nejakom vzťahu k výskumníkom, vo vzťahu k spoločnosti ako takej. Ten posun je teraz výrazný v tom, že ako som hovoril, transparentnosti musíme spoznať, ako tie veci fungujú, tak musíme sa viacej sústrediť na ten výskum. Teraz ten regulátor, napríklad v našom prípade Rada pre výskum a retransmisiu, ja nepredpokladám, že my budeme robiť samotný ten výskum. Ale mali by sme mať kapacity na to, aby sme vedeli pochopiť, ako sa ten výskum robí, ako sa spojiť s výskumníkmi, vedieť vytvoriť tie siete medzi nimi a naberať tie informácie a potom tie informácie vedieť komunikovať zase spoločnosti. To je zase otázka mediálnej gramotnosti. Lebo viacerí sme tu už, viacerí tu už povedali vlastne, a zaznie to tu asi veľakrát ešte, že tie deti treba vzdelávať a treba vzdelávať aj tých rodičov. Máme veľký problém v tom vlastne, vyrastá generácia, ktorá vyrastá v inom prostredí, ako vyrastali rodičia. Čiže pre rodičov je to naozaj náročné, to všetko pochopiť samozrejme, ale je veľmi dôležité vedieť zrozumiteľným spôsobom tieto informácie komunikovať. A áno, od rodičov to jednoducho bude chcieť o mnoho viacej vzdelávania sa, ale bez toho to zjavne nepôjde. Ale k tomu ešte treba dodať to, že my nemôžeme sa spoliehať iba na rodičov, pretože máme samozrejme deti, ktoré nemajú to šťastie, že majú zodpovedných rodičov, dajme tomu. Dá sa to povedať rôznym spôsobom, ale dajme tomu nejak takto. A my sa musíme nejakým spôsobom zabezpečiť to, aby aj oni mali bezpečné prostredie. Naopak, aby sa oni dostali k nejakým informáciám, ktoré ten digitálne prostredie poskytuje. A to je napríklad teraz OSN, má taký, akože, volajú to commentary, akože komentár, neviem, čo to má byť presne za inštrument. Ale to začína hovoriť o tom, že jednoducho pre deti v digitálnom prostredí jednoducho vedú a jedno z nich je informácie. Čiže už vlastne nestačí povedať iba, že to dieťa, keby nepustím do toho digitálneho prostredia, bude v bezpečí. Nie, hovorí sa to aj opačne, jednoducho oni musia mať prístup k tým digitálnym informáciám alebo k tým informáciám v digitálnom prostredí. A jednoducho tieto veci teraz bude treba sklbiť, lebo toto je ten nový normál, tak povediac. Ten analogový svet sa nám vzdial s tým digitálnym a jednoducho musíme sa naučiť v tom žiť. A jednoducho tie pravidlá už musíme písať, buď teda pre obidva naraz, alebo teda vedieť zabezpečiť to, aby tie pravidlá v analogovom a digitálnom svete boli právne kompatibilné. Ja by som to skončil a samozrejme veľmi rád budem debatovať ďalej. Ďakujem. Ďakujem. Poprosím ešte Maja, aby zareagoval, lebo zrejme má otázku práve k tomuto. Ďakujem pekne za slovo. Ja som bol práve ten, ktorý napísal tú otázku o tom otvorení algoritmov. Ako budem trošku pôsobiť možno ako nejaký diabol advokát sociálnych sietí, ale z môjho pohľadu je to, áno, je to problém, proste, že tie algoritmy sú relatívne neprehľadné a že fakt akákoľvek sociálna sieť proste funguje na tej viralite, že proste stále bude nejak radikalizovať, aby získala vašu pozornosť a ostali ste na tej sieti stále dlhšie a dlhšie. Ale chcel by som zase vrátiť späť k tomu pôvodnému problému, že teraz čo s tými deťmi, ktoré proste či na tej sieti už majú byť, alebo na tej sieti ešte nemajú byť, lebo áno, my si povieme, že je zodpovedné proste ich vychovať k digitálne nejaké akože kvalitnému životu na tom digitálnom priestore, že proste vedia, aké sú hrozby, vedia, ako im zamedziť, vedia sa k tomu nejako postaviť. Ale stále to nerieši ten problém, že ani ten algoritmus nie je nastavený na to, aby zobrazoval nejaké videá pre 10-ročné deti, keď má nastavené, že tam majú byť proste 13-ročné a vyššie. Čiže možno späť som sa vrátil k tomu, že či je vhodné teraz akože vychovávať tie deti, že ako majú fungovať na tej sieti, keď tá sieť ešte stále pre nich nie je určená, lebo tie videá stále proste sa na tom YouTube budú zobrazovať pre tom algoritme proste pre tie 13-ročné deti a oni tých 13 rokov ešte nemajú. Čiže chcel by som to vrátiť späť do toho, či tam, ja rozumiem, že akože áno, je to stále na tej zodpovednosti rodiča, len či to nemá byť trošku aj viac o tom možno aj zákaze, alebo o tom nejakých akože reštrikciách z hľadiska nejakých aj sociálnych sietí, z hľadiska aj tých rodičov. Ďaká. Môžem zareagovať? Ďakujem pekne. No áno, samozrejme, tie sociálne siete sú väčšinou teda na tých 13 rokov, a tie sociálne, ale to je zase akože vec, oni by to mali kontrolovať a ja viem, že to aj kontrolujú. Ja som napríklad, keď som bol naposledy, som stretol s tým tímom, ktorý robí vlastne content moderation v Dubline pre Facebook, tak sme sa presne o tomto bavili, oni mi vysvetľovali, že im sa
že pomerne častá bežná prax je, že učiteľ nahlási celú triedu, jednoducho 12-11 ročných detí, a oni potom zrušia accounty, alebo keď majú podozrenie, oni majú tak tiež akože opäť algoritmicky vedia vyzistiť z nejakých paternov, z nejakých vzorcov, že to dieťa vyzerá byť, ako ten človek, ten používateľ vyzerá byť proste mladší po tých 13 rokov, tak potom väčšinou žiadajú si od neho nejaký preukaz totožnosti alebo niečo podobné jednoducho, alebo súhlas rodiča, alebo niečo podobné. Čiže akože táto aktivita tu existuje. Otázka samozrejme je, ako veľmi to vyrúcovať, lebo ono to samozrejme nie je úplne jednoduché a ani tie algoritmy, ktoré tu budú vedieť zisťovať, nie sú úplne 100%. Ne? A jednoducho deje sa to. Máte potom zase sociálne siete, ktoré chcú byť vyslovene pre deti. A teraz napríklad Facebook sa snaží vytvoriť vlastne ako keby detskú verziu, YouTube má detskú verziu napríklad. A tam sú zase úplne iné rizika, lebo tam máte ten obsah, ako keby je naozaj určený pre tie deti, ale pri YouTube Kids sa dialo to, že sa tam objavovala reklama, ktorá tam jednoducho nemala byť. Objavovali sa tam napríklad videá, kde proste niekto, doteraz sa nezistí, akože nikto netuší, čo môže byť zámerom tých ľudí, ale jednoducho prerobia nejakú Peppu Pig do nejakého veľmi hrozostrašného obsahu, ktorý potom tí rodičia tam posedia to dieťa a sa im to zobrazuje. Jednoducho, že tie rizika sú aj potom pri tom obsahu, ktorý je už určený pre deti. Čiže skôr to je akože kombinácia vecí. Tie platformy mali vedieť deklarovať pre aké vekovú kategóriu sú. Keď už to deklarujú, mali by to vedieť nejakým spôsobom odsledovať a aspoň sa snažiť to dodržiavať. Nikdy to nebude 100%, ale vieme, že sa to deje, že akože do nejakej miery to úspešné je. A samozrejme rodič potom musí byť zodpovedný zase za to, že jednoducho to dieťa tam nevpustí, alebo začne používať tie ochranné mechanizmy, lebo aj tie napríklad na YouTube má pomerne prepracované ochranné mechanizmy, Netflix, ale tieto služby majú úplne že dobré ochranné mechanizmy, kde jednoducho nebude deťom zobrazovať veci, pokiaľ to správne nastavíte. Opäť, mediálna gramotnosť pre tých rodičov, aby pochopili, ako tieto veci fungujú, ale zase vraciam aj k tej otázke, čo s tými deťmi, ktoré nemajú takých rodičov, ktorí sú ochotní vlastne toto všetko riešiť. Čiže aj tam, čiže musí to byť nejaký kompromis. Nikdy to nebude dokonale, ale jednoducho tie prístupy existujú, treba na tom pracovať. Ďakujem. No, ďakujeme a ja by som teraz dal slovo pánu Juravcovi, ktorý nám možno povie aj niečo, nejaké informácie, či existujú nejaké štúdie možno k týmto témam, o ktorých nevieme, alebo prípadne, ak sú nejaké veci, ktoré si myslíte, že by sme sa v nimi mali viacej zaoberať, ale nemajú dosť priestor. Nech sa páči. Ďakujem za slovo aj zároveň za pozvanie do tejto zaujímavej diskusie. Už tu odznelo veľa zaujímavých podnetov a informácií jednak od kolegyň, ktoré vnímajú túto problematiku z takého psychologického uhla pohľadu, potom od kolegu, ktorý sa na to pozrel aj z hľadiska tej práva a regulácie týchto platforiem a sociálnych sietí. Ja by som možno trochu ešte nadviazal, možno budem niečo aj čiastočne opakovať, čo to už odznelo, ale hlavnou témou tohto stretnutia, alebo čo ste sa pýtali na začiatku, že aký majú sociálne siete vplyv na vývin detí. Tam by som povedal, že je to pomerne náročné zodpovedať túto otázku, pretože nie je vôbec jednotný alebo jednoznačný pohľad ani odborníkov na túto problematiku. Ja som z fakulty masmediálnej komunikácie a tam naši študenti radi robia diplomové práce na takéto témy, vplyv médií na deti, vplyv médií na mládež a tak ďalej. Ja to nemám príliš rád, takéto typy prác, pretože ja si myslím, že toto je skôr taká parketa skôr pre psychologický výskum, keď sa jedná o vplyv, aj keď sú to médiá, aj keď vplyv médií, ale na človeka, tak tam bez znalosti nejakých aspoň základov psychologického výskumu sa to veľmi ťažko skúmať, že keďže my nie sme psychológovia, tak odrádzam študentov od takýchto výskumných zámerov. A možno by som povedal, že prečo to nie je jednoduché, lebo existuje už naozaj veľmi veľké množstvo výskumov, množstvo literatúry na túto tému, aby som to rozdelil do dvoch takých vetiev protichodných alebo takých rozptýlených, že prvý je taký ten alarm, ja by to nazývam, že alarmistický alebo reštriktívny prístup,
tých výskumníkov, existujú takí autori, ktorí vidia či v týchto sociálnych sieťach alebo celkovo v digitálnych médiách, digitálnych technológiách číre zlo. Taký, môžem spomenúť napríklad takého nemeckého psychiatra Manfreda Spitzera, on napísal aj takú knihu, určite možno niekto z vás aj pozná, alebo ste čítali, Digitálna demencia, čiže ten naozaj ide už úplne do extrémov a tvrdí, že používanie týchto sociálnych sietí nás robí hlúpejšími, dokonca fakt také výrazy tam používa, čo myslím si, že je to príliš korektné, že sa stávame digitálne dementnými. Takýchto autorov a takýchto hlavne psychiatrov a psychológov je pomerne veľa, ale hovorím, no skúmať ten vplyv a celkovo, keď si pozrieme tých publikácie, tak mne to aspoň tak prípadá, že veľakrát alebo častokrát vychádzajú skôr z nejakých svojich skôr dojmov ako nejakých empirických dát, alebo keď aj majú nejaké empirické dáta, tak sú veľmi krátkodobé, lebo už len z toho hľadiska, že ako dlho tie sociálne siete existujú, tak ako dlho sa skúmajú, tak naozaj nemôžeme robiť nejaké, alebo neexistujú nejaké dlhodobé štúdie. Samozrejme, že o tých vplyvoch tu už bola reč, určite existuje aj množstvo negatívnych vplyvov, nechcem ich tu opakovať, kolegyne už ich spomenuli, ale ja si myslím, že často sa zabúda spomenúť alebo dávať dôraz aj na tie pozitívne stránky sociálnych sietí alebo digitálnych médií, digitálnych platforiem vo všeobecnosti. Možno taká rada aj pre ľudí, ktorí pracujete s mladými ľuďmi, s deťmi, aj pre rodičov. Možno by bolo zaujímavé, alebo je zaujímavé sa opýtať, že či si vedia predstaviť, alebo taký malý brainstorming, že či si vedia predstaviť, ako sa žilo, keď ešte tie digitálne médiá neexistovali, alebo keď neexistoval internet, že môžu si spraviť napríklad nejakú pojmovú mapu alebo taký brainstorming, že čo ich vlastne v tejto súvislosti napadne, akým obmedzeniam by museli čeliť, lebo naozaj toto sú už digitálni domorodci, ktorí sa narodili už do tohto prostredia. Je to vlastne taká integrálna súčasť ich života. A naozaj aj študenti na vysokej škole, s ktorými sa najčastejšie stretávam, tak oni si to mnohokrát ani neuvedomujú, že neexistovali mobily niekedy, alebo neexistovali sociálne siete, neexistoval e-mail a podobne. Čiže keď im to poviete, tak im to prípada, keby ste prišli z nejakej inej planéty. Takže aj to je dobré vlastne pripomínať, že aké obrovské príležitosti, aké obrovské pozitíva existujú alebo sú prítomné v tom, že máme k dispozícii tieto nástroje. A ja som tiež zástancom takého pozitívneho prístupu, že naozaj upozorňovať na to, že aké sú možnosti, aké sú príležitosti, čo dobré možno, čo zaujímavé, podnetné, inšpiratívne možno na tom webe nájsť, aké možnosti nám to prináša, či už z hľadiska tej komunikácie, či už z hľadiska toho sieťovania, zdieľania s ľuďmi s podobnými názormi, možnosť prezentovať sa, obrovské vzdelávacie príležitosti, aké doterajšej histórii ľudstva nemajú obdobu, lebo to zase ako taký argument voči tej digitálnej demencii alebo voči tým pesimistickým alebo alarmistickým názorom, ktoré vychádzajú v podstate len z toho, alebo hlavne z toho vychádzajú, že vzhľadom na to, že strávime veľa viac času za monitorom alebo pri mobile, tak menej čítame. Tak áno, ale je samozrejme pravda, že menej, na to existujú tiež prieskumy a výskumy, ktoré hovoria, že áno, to čas strávený s papierovými knihami sa skracuje, ale zase na druhej strane nedá sa tvrdiť, že tým, že keď
sledujeme nejaký zaujímavý, inšpiratívny, podnetný obsah, že sa neučíme. Aj keď ako druhá vec je tá, že aká je kvalita toho učenia, tam tiež existujú rôzne názory, rôzne výskumy, ktoré sa týmto zaoberali, ale keď už zoberieme len napríklad ten vzdelávací potenciál tých digitálnych technológií, tak naozaj je veľký, ale druhá vec je tá, že či naozaj, aký je podiel tých mladých ľudí a dospievajúcich, ktorí si to uvedomujú a ktorí to dokážu si uvedomiť alebo aj využiť. Čiže to je tak z tej mojej stránky, z mojej strany asi všetko. Ešte možno by som povedal, že o čom sa možno baviť s dospievajúcimi a s mladými ľuďmi, ktorí naozaj je to súčasť ich života, tie digitálne technológie, digitálne médiá. Možno je zaujímavé baviť sa aj o tom, aby si uvedomili, že ako tie sociálne siete vlastne fungujú. Lebo ja to sa často pýtame našich študentov, či vedia, z čoho vlastne žije Facebook alebo nejaká iná sociálna sieť, nič im neplatíte, platili ste niekedy niečo Facebooku, nič ste neplatili. A z čoho oni majú vlastne príjmy? Aj to je jedna z najbohatších spoločností na svete. A prečo sú jednou z najbohatších spoločností na svete? A mnohí z nich si neuvedomujú, že nevieme, že z reklamy, neuvedomujú si ten princíp, na akom tá monetizácia vlastne funguje. Čiže tam by som možno dal takú radu, že baviť sa s tými dospievajúcimi, aj s deťmi vlastne, o týchto princípoch, o ktorých aj pán Kukliš pred chvíľou hovoril, že vlastne aj keď my neplatíme žiadnu platbu alebo poplatok za používanie, ale platíme vlastne našou pozornosťou. Čiže to je najväčšia devíza, to je naša, to je najväčší benefit, ktorý my poskytujeme tomu prevádzkovateľovi sociálnej siete, čiže naše dáta, naše používateľské správanie a pozornosť, ktorú venujeme tej sociálnej siete, ten čas, ktorý tam vlastne strávime. A potom to, že naozaj tie sociálne siete sú skutoční majstri práce s tými dátami a to je ich hlavný biznis a to je ich hlavný model, na ktorom oni zarábajú, že naozaj oni vedia tie dáta o nás a o našom používateľskom správaní veľmi efektívne monetizovať alebo speňažiť, takže myslím, že aj to je taký, tak to by bolo možno také moje odporúčanie, že keďže je to prirodzená téma, ktorá tých mladých ľudí zaujíma a presne ako tu už bolo spomenuté, aj vy ste spomínali, že mnohí z nich majú nejaký vlastný kanál na YouTube a existujú aj na Slovensku už nejaké prieskumy, že aké je najobľúbenejšie budúce povolanie, tak influencer podobne. Čiže mnohí hlavne dospievajúci sa v tom naozaj vidia a majú takú ambíciu vytvoriť si napríklad nejaký vlastný kanál na YouTube sú aj takí, ktorí naozaj z toho majú aj nejaké príjmy, takže sú to veci, ktoré ich zaujímajú, ktoré ich lákajú a myslím, že naozaj to je jeden zo spôsobov, ako sa im priblížiť, že naozaj vysvetľovať im aj tie súvislosti a tie vzťahy, ktoré s tým súvisia, vrátane aj tých napríklad aj tých regulačných, o ktorých hovoril pred chvíľou kolega. Čiže ja by som to zbytočne nezdržiaval, čiže ešte možno také ešte nejaká rada pre ľudí, ktorí alebo pracovníkov s mládežou, pre ľudí, pre rodičov. Čo sa týka sociálnych sietí, tak aby to proste nevnímali, že sociálne siete sú automaticky nejaký nepriateľ, ale skôr je to nejaký nástroj, ktorý keď sa správne používa, tak môže mať aj
nejaké pozitívne stránky. Ja tu niekedy prirovnávam k nožu, že máte nôž, tak nôž je tiež môže byť užitočný nástroj, môžete si s ním nakrájať nejaký chlieb alebo ovocie, ale zároveň to môže byť aj nejaký nebezpečný nástroj, ktorý môžete sa porezať alebo aj niečo horšie. Čiže to je niečo podobné aj v prípade internetu, aj v prípade sociálnych sietí alebo celkovo tých aj digitálnych hier, celkovo digitálnych platformiem, že môžu byť zraniteľné, môžu nás zraniť, môžu byť nebezpečné, ale zároveň, keď ich vieme správne používať, tak môžu nám prinášať aj rôzne pozitívne efekty. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem. No, ďakujeme aj my. Ja by som ešte toľko sa spýtal, keďže aby sme nehovorili o sociálnych sieťach bez sociálnych sietí. Kolegovia, máme nejaké otázky z Facebooku? My to preveríme a zatiaľ možno to na Zoome, ktoré pribudli, pozri. Ja, ak dovolíte, ja by som chcela odpovedať na otázku, ktorú tu máme na Zoome. Eliška sa pýta, že či si myslíme, že v dnešnej spoločnosti, keď sa dieťa vie dostať rýchlo k informáciám, veľakrát nekvalitným, bude vyhľadávať kvalitné obsahy na sociálnych sieťach? Je toho schopné, ak bolo doposiaľ nepovšimnuté a ponechané na pospas internetu? No tak ja by som chcela krátko na toto zareagovať. Dajme im šancu, kedykoľvek vždy, ale v každom prípade je to zodpovednosť nás všetkých. A ako dobre viete, internet tvoríme my všetci. My každý jeden z nás sme ako keby tvorca, prispievatelia a vlastne tak už k tomu pristupuje aj dnešná legislatíva, že každý máme tú zodpovednosť za to, čo tam je. Možno, že ste si všimli, teraz prednedávnom bol v Čechách odsúdený jeden Slovák za to, že šíril nenávisť online a skutočne tam boli nejaké 3 roky na, hej, neviem, či na to, to neviem, ale proste skutočne, že boli ľudia odsúdení za to, aký obsah vytvárali. Hej? A je naša zodpovednosť, aký ten obsah bude. A to napríklad aj vo vzťahu k tomu, či budem dávať obsah napríklad na Instagram, kde bude neoznačená reklama, čo je dnes veľmi populárne medzi rôznymi influencermi a mikroinfluencermi. My v podstate nebudeme, akože nevychovávame tie deti k tomu, aby boli schopné rozoznať, či ten človek alebo žena, či používajú vo svojich krátkých vtipných videjkách, či používajú nejaké výrobky, ktoré v podstate propagujú. Hej? Čiže je to o našej zodpovednosti nás všetkých. Ja si myslím, že viacerí youtuberi, influenceri si to uvedomujú. Myslím si, že viacerí k tomu pristupujú zodpovedne a napríklad MoMA, ktorá skutočne robí aj nejaké také lightové témy, tak napríklad priznala nejaký problém myslím, že to bolo s príjmom potravy, že oni si uvedomujú tú svoju zodpovednosť, niektorí tí rozumní, hej. Potom sa samozrejme niektorí snažia vyrovnať ako keby s tým cez tú spoločenskú zodpovednosť, že podporia nejaké iné projekty, ktoré potrebujú zdroje z tých príjmov, ktoré získali svojou aktivitou na internete. Aj takéto veci sú. Dáme priestor Majovi. Môžem aj ja reagovať, či Davo? Nech sa páči. Môžem ja? Či kto? OK, ja som chcela vlastne k tej, tiež k tej otázke pani Elišky. Tam sa musí vyhodnotiť, aké to je dieťa, hej, že jak je staré, pretože tam závisí od jeho mentálnej a emočnej výbavy, hej. Ono naozaj malé dieťa nevie posúdiť, či je to dobrý obsah, či nie, a veľakrát dostane možno zaseknuté v úžase, že čo našlo, hej. Nedá sa to takto podľa mňa zovšeobecniť. A ešte, aby aj Lukáš neodišiel bez odpovede, tam bola otázka na toho chlapca, ktorý tam získava lajky a aký to má vplyv, tak si začal s tou otázkou, hej. Ona ostala takým spôsobom nejakým, akože sme ju prešli, ale tiež aj tebe odpoviem takto, že ten,
prípad je asi nejaký konkrétny a teraz, čo ponúkal, hej, je veľmi dôležité. Akým spôsobom, čo to v ňom vyvolávalo, lebo áno, môže to byť, že je tam podporovanie ako keby nárastu toho jeho ega za absolútne nejakú, hej, že ten disharmonický vývin a v podstate sa to tam, je tam tá nesprávna podpora, ale tu je otázka, hej, tam by som potrebovala vedieť všetko, ak chceš, kľudne sa môžeme o tom pobaviť, že čo to bolo za prípad, ale áno, môže to mať aj dobrý vplyv na, práve na toto, na to vývin self toho ja a toho ega, hej, že v podstate taký odklon z toho normálu, že iba mi závisí, ja tam vlastne získavam podporu, pozornosť zvonka. A to je o tom egu, hej? No to je taká hlbšia otázka, ale OK, tak to aspoň. No, ďakujem, ja sa k tejto téme ešte, ak bude čas, vrátim, ale aby sme nepreskočili Maja, on mal nejakú otázku. Maja, nech sa páči, zapni si mikrofón. Ďakujem pekne. Ja by som zase nadviazal trošičku na moju predrečníčku a skúsim sa možno opýtať ostatných diskutujúcich, že ako to vidia vlastne na nejakom našom takom case study, že proste príde 11-ročný chlapec s nejakým profilom, my vieme, že on na tej sociálnej sieti, ak je, tak musel minimálne niečo zatajiť, ak nie priamo klamať. A teraz, že aký je ich pohľad, že to najlepšie možné riešenie v tej danej chvíli, že proste teraz sme v tej situácii, že je tam ten chlapec, je tam ten profil, je tam ďalších 50 detí, ktoré na to pozerajú, že čo máme my urobiť, aby to proste bolo čo najlepšie z danej situácie. Ďaká. Nech sa páči, môžete ktokoľvek, lebo toto bolo niečo podobné, čo som sa chcel aj ja spýtať. Vlastne, čo by sme my ako Amavet treba mohli spraviť v konkrétnom prípade, alebo či sa vôbec dá niečo spraviť, lebo je zrejme, že my nemôžeme každého jedného žiaka takto ísť skúmať do hĺbky a suplovať ich rodičov, ale keďže treba to podujatie pre nich organizujeme, tak možno je aspoň nejaké minimum, ktoré môžeme spraviť preto, aby sme pomohli k tomu, aby to bolo všetko v poriadku. No, aby nebolo úplne tým, tak ja som preto si zapol mikrofón, ale akože je to samozrejme veľmi záleží na to, že čo by ste chceli spraviť vlastne, že otázka je teraz, že lebo ono samozrejme, ak tá sociálna sieť má vlastne mať iba ľudí na 13 rokov, dajme tomu, vy máte možnosť nahlásiť takýto profil, je to pomerne jednoduché, malo by to byť jednoduché, na tých najväčších službách sa to dá a oni teda tvrdia, že samozrejme hneď sa tomu budú venovať. Hneď asi nie, ale asi sa tomu venovať budú. Čiže pokiaľ si myslíte, že jednoducho deti by tam byť naozaj nemali, a takéto riešenie existuje pomerne priame, samozrejme úplne transparentné bolo, keby ste to jednoducho tomu človeku aj povedali, že teda akože vás to dáme tomu mrzí, ale že ste takúto vec spravili, pretože si myslíte, že proste pre ňo bude lepšie, keď jednoducho sa nebude na tej sieti vyskytovať. Druhá vec je samozrejme skúsiť, teda asi už ste naznačili, že rodičia, že je ťažké vlastne hľadiť rodičov a tak ďalej, ale možno urobiť, to teoreticky by ešte mohlo byť nejaká dvojstupňový prístup. Prvý by bol priamo vlastne k tomu používateľovi mladšiemu, jednoducho mu povedať, že toto momentálne nie je prostredie, ktorým by sa mal vyskytovať, že si myslíte, že to nie je správne a tak ďalej. A že keď si to sám teda akože rozmyslí, samozrejme, tak to je to lepšie riešenie. Druhá vec teda môže byť ten druhý krok, jednoducho nahlásiť o tej sociálnej sieti. Ale pravda je taká, že prakticky, ja žiadnu praktickú skúsenosť takto nemám, čiže možno práve, že tu bol dobrý ten hľad vlastne pani Ciprichovej ako detskej psychologičky, že ako najlepšie prístupok k takýmto veciam. No? Ja opravím, ja nie som detská psychologička, ale venujem sa v praxi aj deťom. Tak ja si myslím, že sa aj tak tá hranica bude posúvať. Tu vznikne taký tlak, že nakoniec sa bude musieť vyvinúť ten priestor tak, aby aj tí mladší boli na tých sociálnych sieťach. Ale v tomto prípade, keď to je takto, hej, že aktuálne máme nastavené tie hranice takto, tak jednoducho ten účet mu zablokovať a samozrejme pôsobiť tak celoplošne pre tie decka tou formou, akú ponúkate. Hej, doteraz si myslím, že nejaké vlastne také naučné videjko, niečo formou hry, proste im tam sprostredkovať ten obraz toho, že
ten ich čas príde na tej sociálnej sieti, hej? Že toto není teraz priestor. Ak sa im budú ponúkať iné veci, to je zase vlastne širokospektrálne zvonka, ale oni nemusia sa sústredovať na to virtuálne, hej? Čiže tam je to aj tí učitelia, tie, hej, vonku v podstate naozaj tie hry, ktoré sa telesná výchova, toto všetko, hej, tam podľa mňa má súvis s tým, že podporiť ich v tom, že radšej idú a hľadajú veci, ktoré sú zaujímavé aj niekde inde, ako keby iba na tej sociálnej sieti zase, hej, ukázať im to, takto, vlastne v tom videjku ponúknuť tú zaujímavosť toho života, ktorý nie je len na sociálnej sieti zaujímavý, ale inde, hej, akoby takýmto spôsobom. To je teraz také len rýchly nápad. Hej. Nezamýšľala som sa nad tým, ako možno o tom podiskutovať dlhšie, ale niečo v tomto zmysle. Keď sa vám ukáže ponuka, tak vy si viete vybrať. Hej. To znamená, že v tom videjku im ponúknuť nie, že zakazujem. Deti nemajú radi zákazy vo forme zákazu, ale ponúkam niečo, čo je o moc zaujímavejšie v tejto chvíli pre teba. A samozrejme zase tam sú rodičia, učitelia a všetci tí, ktorí to môžu nejakým spôsobom ovplyvniť. Neviem, či je veľa takých prípadov, či je veľa. Teraz to je otázka na vás, či máte veľkú skúsenosť s tým, že tie profily majú takto malé deti, hej, takéto mladé deti. No, ja... na toto môžem ja odpovedať. Áno, deti majú prvý účet niekedy začína medzi 9 až 11 rokov, to je úplná realita, 9 rokov. My sme mali my sme v podstate začali robiť tie školenia cez web minulý apríl 2020, pričom sme robili každý týždeň, sme mali niekoľko tried, hej. Ja to teraz neviem z hlavy spočítať, hovoríme tak zhruba, že čo viem, 2000 detí. A skutočne, že 80% detsák povedalo, že v 12 rokoch už mali dávno účet. Ja sa priznám, že ja nie som zástancom toho nahlasovania, aj keď využili sme v spolupráci s dieťaťom tento inštitút, že nemáš 13 rokov, nemáš tam čo robiť. A poviem prečo. A toto je, viete, my v DGQ využívame tento rovesnícky prístup. A preto ja som sa pýtala, keď sme začali robiť, fakt že pred rokom, keď sme išli k deckám s týmito online, s týmito webinármi, tak som sa spýtala mojej názročnej céry, čo by si im povedala, aké odporúčanie na to, aby oni sa správali zodpovedne na TikToku a proste na rôznych sociálnych sieťach. A ona im odkázala, keď nájdete svoje TikToky v 13, ale také, ktoré ste robili, keď ste mali treba z 11 rokov, tak je to veľký cringe. Hej, je to veľmi trápne. Budete sa strašne hanbiť. Pretože deti si nepamätajú svoje účty, ako sa tam dostali. Nepamätajú si heslá. Správajú sa, veľa z nich sa správa vyslovene nezodpovedne. Viacerí zdieľajú jeden a ten istý účet. Jedno a to isté heslo používajú na viaceré sociálne siete. Hej. A vrátim sa k tomu. Takže viackrát sa nám stalo, že nás poprosili, ja mám tento účet, ja ho chcem zmazať, ja si ho nepamätám. A vtedy sme presne využili tento inštitút, nahlásili sme účet používateľa, ktorý ešte nemá 13 rokov a ten účet zmizol. Čiže, ako vidíte, je to síce akože reštriktívny nástroj, ale bol využitý na dobrú vec, lebo to dieťa už nechcelo, aby tam ten účet bol. Ja by som určite, a ja by som veľmi podporila to, čo si povedala ty, ponúknuť alternatívu. A vy v podstate tú alternatívu viete už ponúknuť vtedy, keď vy nastavujete pravidlá toho, koho chcete oceniť, v akých kategóriách. Hej. A ak to budú sociálne siete, ak to bude práca na internete, tak by to malo byť skutočne pracovať s tými deťmi nad 13 rokov a pod 13, tak by to malo byť skôr využívanie digitálnych technológií na dobro. Ja musím povedať, že taký malinký pro deti to bolo, ale mne sa veľmi páčilo ako chlapec do 13 rokov, ktorého teraz pred
mesiacom alebo koľko pol ste ocenili na vašom festivale, vyhral súťaži, vyhral nejakú cenu za to, že pripravil akože hodina slovenčiny ako escape room s Danielom Hevierom. Myslím, že takto to bolo. Nádherné, nádherné. A povedal, a prišli za mnou ďalšie učiteľky a už sme robili také na chémiu. A v podstate bol online, bol v tom internetovom prostredí, ale nebol na sociálnych sieťach. Nie je to nevyhnutné. Hej? Čiže to je tá alternatíva. Ako my sme v pohode s tým, že ty budeš online, ale nemusíš byť na sociálnych sieťach. No, ešte tu mám takú správu od Majky, cez Maja, že my chceme vlastne učiť deti rešpektovať pravidla, nie ich porušovať, čo je tiež dobrá myšlienka. A ja by som ešte dodal, neviem, či môžem akože v zámave hovoriť ako taký, lebo podľa mňa nemáme všetky tieto základné otázky vyriešené, že či chceme tam tie deti mať, alebo nechceme v tých nižších ročníkoch. Pretože vlastne preto sme aj spravili také podujatie, že možno dostať nejaké hlady do týchto tém, aby sme sa nad tým vedeli lepšie zamysliť, lebo ono je to možno s tými deckami ako tie anekdoty staré, čo boli o deťoch s piercingom, čo učiteľ si zavolal rodiča, že teda ako to mohol dovoliť takému decku, a rodič na to odpovedal, no tak radšej s ním pôjde mu to dať spraviť, ako keď mu to kamarát spravil niekde v pivnici. Čiže tie reštrikcie, no je to, pre mňa osobne je to otázka otvorená, aspoň teda pri tých veľmi nízkych ročníkoch, pri tých starších, oni si to spravia, či my budeme chcieť alebo nie, nakoľko už ich motivovať v tom, to je iná vec. Ale pripadalo by mi trochu nešťastné, keby sa nám prihlási na súťaž dieťa, ktoré si vybuduje nejaký účet a my ho vlastne tak povedať nabonzujeme a zablokujeme ho, a je mu to podľa mňa veľmi do života, takáto skúsenosť nepomôže. Ale zrejme je rozdiel medzi treba s žiakmi, ktorí tie aktivity možno nemajú až také rizikové, dajme tomu deti, ktoré sa učia programovať, versus dajme tomu deti, ktoré sa snažia byť tými influencermi alebo ich napodobňovať, vytvárajú si tie účty s mnohými followermi. A tam už, čo mne tak rezonuje, je, že či takéto deti nepotrebujú nejakého fakt, že mentálneho kouča, lebo takto fungujú celebrity, ktoré proste majú obrovskú pozornosť, či už médií alebo spoločnosti, a niekto ich učí, aby sa vyrovnávali s týmto obrovským tlakom, ale oni majú na to prostriedky. A teraz, keď niekto je už v takomto útlom veku úspešný a práve že ho vychováva tá sieť a má nejaký vplyv, tak aby sa nestalo, že ešte do puberty dvakrát vyhorí z tejto aktivity. Čiže vlastne také nejaké to korčulovanie medzi tým, že ako ich ako podporiť, aby robili tie dobré veci, ale zároveň si dať bacha, aby to neprepadlo. A preto sme uvažovali, že čo vlastne môžeme na takom podujatí spraviť. Ak ich tam teda chceme, čo môžeme spraviť, ak nechceme, tak to potom musíme ako tie reštrikcie k tomu pristúpiť, ale ak ich tam chceme, tak možno aspoň nejaké im poskytnúť informácie k tomu, že čo by vlastne, na čo by si asi mali dať pozor, alebo ja neviem, niečo v takomto zmysle, že aby sme zvýšili to povedomie, lebo ešte iný spôsob, ako sa môžu prihlásiť. Oni sa môžu prihlásiť s účtom, ktorý si vytvorili s rodičmi, to sa nám nestalo, a ten už je legálny. Hej. A ten rodič, on to môže spraviť aj len tak benevolentne, že jasné, že daj tam aj mňa a choď si súťažiť. Čiže znovu by sme nemali na to nejaký vplyv. Že radšej, ja by som osobne sa prikláňal k tomu, aby sme skôr ich sprevádzali tou skúsenosťou, než im to zatrhli a oni si to potom spravia po svojom a horšie. Ale to nemôžem zase hovoriť za všetkých, a je to zase otázka možno do ďalšej diskusie. Andrea?
Ja by som na to chcela zareagovať. Mne stále tu... My sme to nepovedali ešte, hej. Dieťa na Slovensku si síce môže spraviť účet na sociálnych sieťach v roku, v 13. roku svojho života, ale až do svojich 16 rokov potrebuje na to súhlas rodiča. Tak my máme nastavený zákon o ochrane osobných údajov. A GDPR síce povedal, že sociálne siete, alebo služby online, tak služby by mali v podstate priblížiť túto problematiku deťom takým jazyk, do takého jazyka, aby tomu aj oni rozumeli, ale toto sa vôbec nedeje. A myslím si, že každý jeden psychológ, ktorý mal niekedy detského klienta, povie, no čo spraví dieťa, keď mi povie, že máš 13 rokov? Mám. Kto to kedy skontroluje? Je prirodzené, zakázané ovocie najviac chutí. Nemôžem tam ísť? No tak samozrejme, že tam pôjdem. Hej. Hovorí sa, že najlepší spôsob, ako naučíte svoje dieťa kódovať alebo hackovať, je zahesľovať heslo na Wi-Fi. V momente sa naučí, ako sa hackuje, ako sa tam dostať. Hej. Alebo že dáte nejaké kontrolné zámky, či už na počítač alebo na telefón, tak okamž proste hneď ide. A toto hovoria aj tí, ktorí sú zásancami reštrikcií. Hej, povedia, no okamžite sa naučia tie deti, ako obchádzať tie pravidlá. Takže tak, ako ty hovoríš, to sprevádzanie je určite cesta vpred. A ja by som vás podporila v tom, prihláste sa cez ten rodičovský účet, pretože ten rodič sa aspoň dozviete, vy v podstate dávate príležitosť tomu dieťaťu a rodičovi, aby začali na tom spolupracovať, aby sa o tom rozprávali. Aspoň to dieťa musí presvedčiť toho od rodiča alebo pracovníka. Dúfam, že raz takto príde, hej, zamestnanca v centre pre deti a rodinu, lebo však ako aj také deti sú online, že by aj také dieťa sa tam prihlásilo. A verím tomu, že raz podporíme viac aktivitu aj deti zo znevýhodneného prostredia. To je v podstate príležitosť na rozhovor, na diskusiu. A potom ešte druhá vec, čo mne tam tak ide, to už Táša v podstate načrtla a ty takisto, a to je to budovanie odolnosti. Keď rozprávam o budovaní odolnosti alebo reziliencie, tak ja každému poviem, život je tvrdý, kúpte si helmu, lebo je to tak. Ako my musíme naučiť naše deti vedieť sa o seba postarať. A áno, možno skutočne proste niekoľkokrát vyhoria a nebude im niekedy dobre. Ale je našou povinnosťou, a my to máme v rukách, aby sme ich sprevádzali tým životom a aby sme ich naučili pozerať sa na tie hodnoty v živote, ktoré nám pomáhajú sa viac, lepšie vyrovnať s tým, keď spadneme na tú zem. Viete, reziliencie, odolnosti sa hovorí, je to schopnosť odraziť sa od dna. Nehovorím, že ten chlapec sa ľahko odrazí, keď mu zrušia účet na Instagrame alebo na YouTube, možno sa skôr akože zatvrdí, nie, to určite nie. Ale áno, proste možno, že bude mať nejaké zlé skúsenosti, ale keď on bude vedieť, že tu je ten človek v mojom klube, s ktorým sa môžem vždy porozprávať, tu je tá mama, otec alebo teta z centra, s ktorým sa môžem porozprávať, tak to je pre nich skúsenosť. A ešte, tam je tá referencia, že sebestačnosť, že ja ako tá vlast, a toto by sme mali podľa mňa všetci budovať, ja ako referencia pre moje ďalšie úspechy. Že ja sa nebudem porovnávať s tým, či mám, že koľko mám lajkov ako ostatní influenceri, ale že či som ja spokojný s tým, čo som predtým nahral, vyrobil a čo mi prináša ďalšiu radosť. Dúfam, že sa nás nezamotala v tomto. Ďakujem. Máte niekto chuť ešte zareagovať alebo nejaké myšlienky doplniť, aby sme nekontrolovali tú debatu? Ak zatiaľ nie, aby som skúsil, že či náhodou, David, ty nemáš niečo, čo by si chcel k tomu dodať, lebo ty si riaditeľ súťaže Junior Internet,
A určite máš názor na to, ako by veci mohli byť a čo ty hovoríš na tieto návrhy, ktoré sme zatiaľ načetli. Hej, ďakujem za slovo, Lukáš. Áno, ja som pozorne počúval, aj som teda rozmýšľal, ako my možno, ako mládežnícka organizácia alebo organizátor, ktorý robí vlastne pre deti tieto všetky súťaže, podujatia, by mohol nejako pomôcť, hej, alebo byť takým tým sprievodcom, ako sme tu hovorili aj o rodičoch, učiteľoch a podobne. A vychádza mi z toho možno taký typ, možno na tom štarte, na tom začiatku, kde sa teraz nachádzame a kde vidíme ten problém, stanoviť si možno nejaký kódex, niečo na základe, kde by sme pomenovali vlastne tieto veci, hej, že myslíme si, že je dobré, keď si tam, dajme tomu od nejakého veku, alebo keď máš za sebou nejaké takéto skúsenosti a možno to niekde zverejniť na tom webe, ukázať ľuďom, že to máme, že pozeráme sa na to aj z tohto pohľadu. Nielen že vyhraj, ak máš vyššiu sledovanosť a lepšie zaujímeš to svoje publikum, ale zároveň aj spĺňaš možno nejaké takéto, ako keby naše nároky, nejaké tie etické princípy, hej, nejaké také pravidla. To mi z toho asi zatiaľ tak vychádza, čo by možno mohlo byť aj prínosné pre nejakých ďalšie organizácie alebo kluby, že by si možno toto začali definovať a pozerať sa na to z toho uhla pohľadu. Hej, možno, že existujú nejaké portály, ktoré sa venujú takýmto témam a možno by sme dokázali aspoň poskytnúť zoznam takých relevantných obsahov pre súťažiacich, ktorí sa idú prihlásiť a dajme tomu si aj neuvedomujú nejaké rizika, tak aby tam mali, že pozor, tuto vieme, že sú také a onaké problémy a ak náhodou zažívaš niečo, tak skús navštíviť ten a onen portál. Takže možno niečo takéto, ale no máme nad čím rozmýšľať. Možno na to máte, ale je to super, je to skvelé, pretože tých princípov, od čoho sa dá odraziť, je veľmi veľa a sú veľmi pozitívne. Hej? Od toho, že nebudeme šíriť morálnu paniku, od toho, že budeme podporovať dobre používanie technológie alebo že na dobrú vec, alebo že budeme podporovať medzigeneračný dialog. Naučíš týmto svojím projektíkom niekoho staršieho niečo napríklad? Alebo máš nejaký dobrý odkaz pre mladších? Hej. Čiže tých princípov, ktoré tam môžete zaviesť, je veľmi veľa a ja vám gratulujem k tomuto rozhodnutiu. A už iba poslednú vetu poviem, keď sme sa rozprávali o tých influenceroch. Ja som raz bola na nejakej online diskusii, kde si zavolali nejakú spevačku z Veľkej Británie, samozrejme, ktorú všetci mladí poznali, iba ja nie. A ona povedala, ale ja, mi sa nepáči výraz, keď mi hovoríte, že som influencer. Ja dúfam, že som inšpirátor pre druhých. A takto by sme to mohli používať. Nie ovplyvňovať, ale inšpirovať. Ďakujem za peknú myšlienku. Ešte by som sa spýtal kolegov, či náhodou nejaké otázky niekde sa nevyskytli, alebo prípadne, ak sa tu niekto z vás ešte chce prihlásiť, že máte niečo, čo by sme mohli doplniť. Ja len prečítam zatiaľ možno pár poznámok z Facebooku. Máme v podstate, nám napísali diváci, že výborné myšlienky, a odolnosť detí, dôležitá téma, ale že určite veľa tých vecí, ktoré boli povedané, platí aj pre dospelých, takže takýto. A potom je nad čím sa zamyslieť, malo by sa možno venovať viac aj na základných školách. Ďakujem. Tak ak nemáte už nič také na doplnenie, tak by som sa vám poďakoval všetkým za tieto podnetné myšlienky za celú túto debatu, za váš čas. Naozaj teda máme nad čím rozmýšľať a budem rád, ak sa stretneme zase niekedy pri nejakom ďalšom podujatí. Tak ešte raz ďakujem a prajem pekný zvyšok večera. Ďakujeme. Ďakujem, majte sa. Majte sa.